prišli, boli všetky domy postavené na pozemku, ktorého som spolumajiteľ, označené plagátom objekt nevstupovať. Takže asi niekto veľmi dobre vedel, že ktorých častí sa to týka, čiže nemôžeme byť prekvapení, keď sa tu klame na najvyšších miestach. Na dnes by som videl, že ako prvé kolo to prebehlo dobre, úspešne, zákon žiadny sme neporušili, nič sme zlé nespravili. Parcela identifikovaná, prídu ďalšie kola, parcela bude zameraná, parcela bude vytýčená a to, čo tam nemá byť, bude v súlade so zákonom odstránené. Ešte sa môžeme stretnúť na tom súkromnom pozemku pri obecnom úrade. Predbežne, ktorí sa ponáhľate, vám veľmi pekne ďakujem za podporu. Aj keď musím povedať, že je to málo ľudí, pretože vyšetrovateľ policajného zboru na krajskom riaditeľstve v Košiciach mi dnes povedal: pán Kotleba, keď vás príde 300, tak vás rozbijeme. Keď vás príde 10 000, tak to bude politická akcia a nikto proti vám nezasiahne. Takže najbližšie čakám, že nás príde 10 000 a že z toho spravíme politickú akciu. Áno. Kto chcete, poďte s nami ešte porozprávame na tom súkromnom pozemku, aby sme tu neblokovali cestu, aby sme tu chlapom nerobili stres, že tu stojíme. A v kľude, v pokoji. Však oni, keď celý deň môžu blokovať cestu, tak potom prečo ty nemôžeš 2 minúty blokovať cestu? Neriešme to teraz. Jasné. Neriešme, to je to dobré, ako to je. Stretneme sa tam. Hej, teším sa. Ďakujeme. Pojď zloď.